Dobrý deň, vítam vás Pakarin LP Games a vítam vás pri mojom prvom let's play z World of Warcraft Mist of Pandaria. Dneska si zahráme na X5 serveri s názvom Mystic Heroes. Takže, ja som si už urobil aj účet, zaregistroval som sa úspešne, tak sa aj prihlásime. Ospravedlňujem sa za moju výslovnosť, ak s tým nič nenarobím. A narobím aj, nechce sa mi. OK, prihlasujeme sa, ja som si už tu aj naexpil, Major. A to si nevšimajte, takže dáme Wood Elfa, Major, za to viem najlepšie. Ospravedlňujem sa za tento preklik. OK, ja si dám iba Hairstyle, lebo sa mi to vôbec nepáči. OK, dáme si meno Pentak. OK, tak meno nie. Aha, budeme sa volať Penta. OK, takže úspešne ideme do hry a sa teším. Ukážku si necháme, nejdem vás vyrušovať. Ale nie, naozaj kecam. Čo si? Dobre, ok, sme tu úspešne. Kúzla máme dve, Fireball a Frost Firebolt. Ok. Tu je pekný mage, od jednotka level a ideme na to. Takže prvý quest za 2000 experience. Takže XP, takže ideme to zabíjať. Takže jeden mana shield. Bum, bum. A nie mana shield, to sa volá mana Wyrm. Ok, sme level 2. Dneska by som chcel točiť do levelu 8. Takže to bude veľmi krátky let's play. Dúfam, že sa vám bude fakt páčiť, lebo som docela vystresovaný a bol som docela vystresovaný a tak. Ok, takže späť volku. Toto bude moje... No. Bože, zase späť volku. Ok, máme 3 zabitých, potrebujeme ešte 2. A už máme 4 zabitých. Level 4, to ide veľmi rýchlo, takže toto bude veľmi krátky let's play. Toto je môj prvý let's play, takže dúfam, že sa vám fakt bude páčiť, lebo mám rado, že môžem pre vás točiť a ak bude na toto dobrý ohlas, tak začnem točiť častejšie. Dúfam, že to bude naozaj dobré a že tých pár lajkov mi dáte. Video nechcem toto je v podstate ranný let's play, lebo som stával o 5:00, nacvičoval som si to a teraz idem na ostrov, takže asi tak. Preto to vysvetľuje tú osmičku Major. OK, quest ideme odozdať, zabili sme 6 mana Wyrm, či ako sa to volá. Áno, tak ideme na to. Sme level 5, veľmi rýchlo, takže ideme odozdať quest a uvidíme, aký level nám to dá. Asi 6. Wow. OK. Čo? Nedal nám to level? Som orazený. Ale naozaj. Zabijeme si tých glíkov a z toho pozbierame Ring Scholar. Potrebujem 8 kusov, takže... Zabijame... Level 6, to ide veľmi rýchlo, milí diváci. To bude asi veľmi krátky let's play, ale musíme sa zmestiť do časového limitu, lebo fakt musím ísť potom do školy a to. Nechcem sa ponáhrať veľmi. Musím to ešte vydendrovať, upraviť a to je veľa času. OK, máme 3 Ring Scholar z týchto tigrov, ešte 4, lebo už to, ešte 4 a máme quest hotový. Pardon, napijem sa. OK, som tu. Fuj. Zabijame 6 tigrika a pozbierame si. Mal som tu taký prípad, keď som si nacvičoval, že mi prišiel sem taký varok a vyžeral mi Ring Scholar a za každým mi vyžeral, potom sa nespamovali dlho a mi to už robilo nervy. Malý tigrik sa skúšam a zabiť, ale to asi nebude. OK, zabijeme si posledného. Počkajte, posledného. Hej, posledného. OK, ideme quest odozdať, takže šupi to prstíčko a ideme na to.
Tuto máme už otázniček, už nám kvičí, takže ideme na to. Moc som sa tešil na tento let's play, dúfam, že budem vydávať častejšie, uvidím, aký bude na toto ohlas, ale myslím si, že by som mohol vydávať tie videá. Budem natáčať aj z iných hier, napríklad CF Game, alebo CSko, ja neviem, uvidím, ako to pôjde. Som 7 level, no. Vyzdvihneme posledný quest a tu asi let's play ukončíme. Takže quest vyzdvihneme, mage training, OK. Takže máme 8 level, máme už 2, 3, 4, 5, 6, 7 kuziel, Blink, Fireball, Frostfire, Frostnova, Fireblast, Blink, Arcane Torrent. OK, takže ak sa vám video páčilo, prosím vás, nezabudnite dať like a odber. Budem rád za každý odber, za každý koment, za každý like, za koment pozitívny a aj nepozitívny. Kľudne mi napíšte, čo som robil zle, či som hovoril dačo veľmi rýchlo a tak. Takže učí sa s vami Pakariny OP Games!